Sú 50. roky minulého storočia. V socialistickom Československu sa začína najtemnejšie obdobie novodobých dejín. Komunisti sa snažia stvoriť nového človeka. Ideálna žena má byť skromná, pracovitá, obetavá matka a manželka. V tom čase roku 1951 sa začína na severe Čiech v mestečku Trutnov príbeh Ireny Čubírkovej. Má 28 rokov, je pôvabná a má šťastnú rodinu. Napriek tomu sa stane najbrutálnejšou vrahyňou v dejinách československej kriminalistiky. Jej prípad sa stane legendou a ešte dnes, po 50 rokoch, vzbudzuje hrôzu a odpor. Kauza Čubírková v seriáli Najväčšie kriminálne prípady Slovenska vzbudila u divákov obrovský ohlas a my sami sme boli očarení silou a vnútornou symbolikou tohto príbehu. Počas nasledujúcich 2 rokov sme zbierali materiál pre celovečerný film. Navštívili sme miesta, kde Irena Čubírková žila, kde vraždila, kde bola popravená. Stretli sme sa s ľuďmi, ktorí ju poznali. Prešli sme stovky dobových materiálov, súdnych spisov, dokumentov, fotografií a novín. A postupne sme tvorili príbeh. Pri pohľade na život Ireny Čubírkovej pred nami vyvstali otázky. Aká je cena za pomoc? Aká je vina obetí i prisluhovačov? Odkryl sa pred nami príbeh o násilí, ktoré páchajú milovaní na tých, ktorí ich milujú. Príbeh o večnom zneužívaní slabších. V centre stoja 2 ženy, Irena Čubírková a Lea Bernártová. Na začiatku ich spojila láska, ale rozdelila vášeň. Obe sú svojím spôsobom obrazom rozkladu a dôkazom, aký nedosiahnuteľný je pre človeka morálny ideál. Kto vlastne bola Irena Čubírková? Neodrážalo jej vraždenie len brutalitu sveta, ktorý ju obklopoval? Sigmund Freud vo svojom diele Výklad snov stručne vystihol podobný proces. Ak nedokážeš premôcť svet, zobudíš podsvetie. Náš príbeh Ireny Čubírkovej je presne o takomto podsvetí.